váhaš medzi mnou a niekým iným, prosím ťa o jedno. Nevyberaj si mňa. Nie som druhá voľba. Nie som záloha. Nie som plán B, ktorý si vytiahneš, keď ti nevyjde ten vzrušujúcejší plán A. Ak musíš rozmýšľať, porovnávať, merať, kto ti dá viac adrenalínu, pozornosti alebo lajkov, tak ti poviem hneď, choď tam, kde ťa to ťahá. Lebo človek, ktorý váha, už v tej váhe povedal pravdu. Nie som pre neho dosť. A vieš čo? To je v pohode. Nie každý má na mňa. Ale ja určite nemám čas na niekoho, kto potrebuje kalkulačku na city. Na niekoho, kto stojí jednou nohou pri mne a druhou už nakrúca kroky k niekomu inému. Ak chceš mňa, tak ma chceš celého. Nie trochu. Nie možno. Nie uvidíme. A ak si nevieš vybrať, ja to spravím za teba. Idem preč. Nie z nenávisti, z rešpektu k sebe. Lebo človek, ktorý vie, čo chce, neváha. A človek, ktorý váha, nestojí za to, aby som pri ňom strácal čo i len sekundu.